5 tipov na efektívne pranie. Na konci videa máme pre vás bonusový tip. Tip číslo 1. Impregnácia. Na pranie funkčného oblečenia, ako sú napríklad softšelové nohavice, použite impregnačný prostriedok, vďaka čomu podporíte vodepodivo z látky. Tip číslo 2. Soda bikarbonát. Ku bielemu prádlu pridáme sodu bikarbónu, pridáme teplú vodu a necháme odležať. Následne vyperieme a vaše biele prádlo bude žiariť. Tip číslo 3. Všetky mikiny na zip zazipsujeme a obrátime na ruby. To isté spravíme aj so zapínaním na spodnom prádle, môžeme ho tiež vložiť do samostatného vrecka a vyperieme. Tip číslo 4. Žlčové mydlo. Na škvrny použite toto mydlo pomocou kepky, jednoducho nanesete na škvrnu pred praním a necháte pôsobiť. Tip číslo 5. Color catcher. Do farebného prádla, najmä ak ide o nový kus oblečenia, pridajte color catcher a zamedzite pofarbeniu ostatného oblečenia. Bonusový tip. Alobalové guličky. Vytvarujte si z alobalu guličky, ktoré pridáte do prania. Tieto guličky absorbujú prebytočnú statickú elektrinu a na oblečení sa nebudú zachytávať žmolky a iné nečistoty. Toto bolo 5 tipov na efektívne pranie, ktoré používate vy.